Premýšľali sme, ako nadviazať na sériu krátkych filmov Svet sa nás týka, ktoré sme pripravili v roku 2008. Chceli sme pomôcť v zahraničí, priblížiť priateľnou formou aj na podujatiach naživo, a tak sme sa rozhodli zorganizovať akciu Svet nekončí na balkóne. Na spoluprácu sme si pozvali študentov a pedagógov z gymnázia Greslingová a Konto Orange. Spoločne sme pripravili asi dvojhodinové moderované podujatie, na ktorom sme jeho účastníkom premietli 5 krátkych filmov. 4 boli zo série Svet sa nás týka o Afganistane, Islande, Indii a Keni a jeden bol zo série Hudobné úlety s Tony Grankom. Po každom filme sme sa rozprávali s pozvanými hostiami. S Marcelou Ondekovou z občianskeho združenia Človek v ohrození sme hovorili o rozvojovej pomoci, o projekte vzdelávania detí Škola namiesto ulice, o ženských centrách a krajčírskych dielňach. S Michalom Štofejom z Hudby z Marsu sme sa bavili o jeho 3 týždňoch dobrovoľníckej práce v Indii. Janko Grenčík, koordinátor projektu Dobrá novina, nadviazal na tému Marošovi Čaučíkovi. Rozprával nám o aktivitách združenia ERKO, o veľmi potrebnej humanitárnej pomoci v Keni a jej konkrétnych výsledkoch. Hanka Bogdanová z občianskeho združenia INEX Slovakia študentom hovorila o projekte Európskej dobrovoľníckej služby, medzinárodných táboroch dobrovoľníckej práce a o iných rozličných programoch, do ktorých sa môžu zapájať, ak majú záujem. Premietanie filmov a rozhovory s hostiami sme doplnili hudobnými vstupmi. Naživo zahral Mišo Štofej z kapely Hudba z Marsu a Tony Granko. Najprv chcem povedať, že ten názov Svet nekončí na balkóne je perfektný, lebo naozaj, že človek musí niekedy výjsť z toho svojho domova a pozrieť sa okolo seba. A ja teda bezprostredne po tejto aktivite som nadšená týmto. No, tak ja som strašne fascinovaná Indiou a všetkým, čo sa toho týka. Takže toto ma ešte viac v tom utvrdilo, že raz tam určite vycestujem. Toto podujatie podľa mňa bolo výborné v tom, že veľmi neformálnym spôsobom na jednom mieste ponúklo mladým ľuďom taký prehľad toho, čo všetko môžu robiť, ak vôbec majú chuť. Tak tá hudba bola super, to sa mi páčilo. A takisto ako je to, si myslím, dosť dobrý spôsob na to, ako zaujať ľudí a tak. A tiež si myslím, že sa hodí, že tí ľudia sa dozvedia, že ako sa môžu do takýchto vecí zapojiť, pretože ja si myslím, že takýchto vecí je dosť málo a ľudia o tom ani netušia, nie to ešte, že by vedeli, že ako sa dá nejak. Páčila sa mi tá atmosféra a páčilo sa mi, že z tých detiek bolo vidno, že chcú počuť, že ich to zaujalo. Bolo to aj naozaj také široké spektrum toho, čo mohli vidieť a zdalo sa mi, že naozaj vnímajú a páčilo sa im, čo sme rozprávali alebo čo sme im snažili sa predstaviť. Mne sa páčil tento spôsob, lebo jednak ten film, keď bol spustený, tak spravilo tú atmosféru, hudba v pozadí, obrázky a deti a popod to rozprávali ešte zážitky a potom, keď prišiel ten živý človek, tak to bolo už úplný vrchol. Tá osobná prítomnosť ľudí, ktorí niečo také už zažili, najdôležitejšie, lebo to je ten najmotivujúcejší prvok, keď oni vidia, že naozaj je to reálne možné a stačí chcieť a dá sa to.